Ešte by som asi počkala nejakú tú chvíľku, aby sa aj ostatní stihli prihlásiť, inak ahojte. Plánuješ sa vyjadriť k tomu, ako Jozef povedal, že nie je otcom tvojho syna? Nie, určite sa neplánujem k tomu opätovne vyjadrovať. Už som sa k tomu vyjadrila raz a ten výber tých storiek máte stále uložený v profile v highlightoch. Takže, ak niekoho zaujíma, ako to naozaj celé medzi nami bolo, nech sa páči, tam to nájdete. Čo je toto nepoškvrnené počatie? Akože seriózne? Vyzerám ako Google? Wow, Majka, dnes vyzeráš super. Ďakujem moja, ahoj, pozdravujem. Čo hovoríš na to, ako celá dedina momentálne dáva na teba hejt? Akože úprimne, tí, čo ma hejtujú, sa proste chcú priživiť na mojom úspechu a na tom, že som teraz v trendoch. Proste nezaoberám sa hejtmi. Páči sa mi tvoj outfit. Wow, ďakujem, to som kúpila dnes v akcii za 2 ťavy a 1 kozu.